Viete, keď poslankyňa Národnej rady prečíta vo svojom návrhu, respektíve vo svojom príspevku v pléne Národnej rady to, že plod si nezaslúži žiť podľa trestného poriadku Slovenskej republiky, tak táto žena si nezaslúži nič iné, len pomenovanie suka v ponímaní toho, že si neželá, respektíve nemá a nectí si základné otázky života Bohom dané ľudskej rase. Ja len jednu vec prehlasujem, ja Plavákovú nepovažujem za ženu. Bohužiaľ. Ďakujeme. Všetko dobré. Koho hanba? Vaša? Pánovi Dankovi vadilo proste to, že tu mám dúhové srdce. Okrem toho mám na tom notebooku napríklad nálepku od mojej dcéry. A je to naozaj niečo absolútne nehorázne. On to otvorene povedal, že mu vadia proste LGBTI nálepky. A tak neviem, či sa mám celá vymazať a nebyť tu, alebo ako si to predstavuje. To, čo som tu teraz ešte počula, tak to už, ja neviem, kde je to dno, na ktoré narazíme? Kde je to dno? Viete, mne medzičasom volali zo školy, lebo moju dceru boli brucho a bolo treba pre ňu prísť. Namiesto toho, aby som mohla ísť za ňu, tu musím riešiť tieto útoky, obľudné útoky nechutných mužov, ktorí sa nevedia vysporiadať sami so sebou a útočia tu na mňa ako osobu za to, že som queer. Ja neviem, naozaj, spýtajte sa sami seba všetci, kde je to dno. A či je to normálne, aby takíto ľudia reprezentovali kohokoľvek v Národnej rade? Či je to normálne? Podľa mňa nie je. Ďakujem.